Je pravda, že ilustrácia patrí k nepovšimnutým kapitolám veľkých dejín umenia. Ilustrovaná kniha alebo časopis je neobyčajným miestom, kde sa človek s umením dokáže stretnúť. Svet plný fantázie, jednoduchosť tvarov a pestrosť farieb zaujali Ivanu Veresku, ktorá sa ilustráciou a komiksom začala zaoberať pred 7 rokmi. Komik sa mi začal páčiť ešte vtedy, keď som ho iba čítala. Teda začnúc od klasických stánkových komiksov Mr. No, Dylan Dog a tak ďalej, všetci to poznáme. Ale v podstate, že dá sa povedať, že moja láska ku komiksu začala až vtedy, keď som aj sama začala tvoriť, teda aspoň som sa o to pokúsila niekedy. A keď som prešla, dajme tomu, od toho konzumovania komiksového umenia až k tvorbe, hej. A bolo to, neviem, či sa dá povedať, že náhodou, ale keď som sa stretla s prácami a teda keď som sa zoznámila s Alexandrom Zografom, známym to pančevským umelcom, iste niektorí poznajú, tak bolo pre mňa veľkou výzvou proste vyskúšať svoju kresbu, dať aj do takejto dimenzie. Na ktorý spôsob si si všímala ilustrácie a komiksy predtým? A ako to potom pokračovalo, keď si už začala tvoriť? Je to veľmi zaujímavé vlastne, lebo keď začnete tvoriť, tak vás inšpirujú aj veci, ktoré ste si predtým možno ani nevšímali, alebo ktoré pre vás boli také všedné, že proste nestáli ani za pohľad. A zrazu, keď začnete tvoriť, alebo kresliť v mojom prípade, všetko mi začalo byť zaujímavé a proste ako keby sa mi otvoril nový pár očí, ktorými som začala vnímať také tie detaily a súvislosti. A proste zrazu všetko bolo super. Staré rozprávkové knižky začali byť zaujímavejšie ako v detstve. Svoje kresby uverejňovala najprv v alternatívnych komiksových časopisoch, ako sú Kuchyňa, Fanzín Krpeľ, Belehradský časopis Šlic a Celulit. Pozdejšie publikovala práce aj v Hlas ľudovských obzoroch a zúčastnila sa na Medzinárodnom festivale autorského komiksu v Pančove. Inšpiruje ma asi všetko, neviem povedať konkrétne, lebo proste maľujem, teda kreslím veľmi často a je to taký veľmi bezprostredný a spontánny spôsob seba vyjadrenia u mňa. A keďže ja hovorím, že beznádejne kompenzujem svoje nepísanie, ako hej, vyštudovaná filozofka, nie som sa tým chváliť, je to smutné, ale proste, že toto svoje nepísanie istým spôsobom kompenzujem to kresbou, ktorá je absolútne voľná a ktorá naozaj nemám nejakú vyhranenú tematiku, ale fakt, že čo príde a čo ma inšpiruje, tak to dám na papier. Nemám veľmi rada rozprávať o tom, čo kreslím. Neviem, veľa ľudí to už vie, ale každopádne musím povedať, že som rada, ako asi aj každý výtvarník alebo hociaký umelec, keď sa niekomu páči to, čo nakreslím. Ale čo ma ešte viac poteší, je, keď niektorí ľudia proste nájdú v tých kresbách niečo svoje. Úplne, že niečo, čo ja tam nevidím, oni si tam nájdu a vtedy si poviem, že super, že to je ono, že keď kresba začne žiť vlastným životom, a keď už ja už s ňou pomaly nemám nič spoločné, okrem toho, že som ju nakreslila, to je super, keď môže niekomu vysieť na stene a že mu niečo dáva. Neviem, ja som taká klasická, stále som taký analogový typ, hlavne papier, ceruza, pero, tuš, prípadne nejaké markery. A veľakrát proste ma vyzýva aj nejaká počítačová úprava kresieb, ale proste ja trvám na tom, že vždy tam musí byť zachovaná tá línia rukou, to hrubé, to sa mi veľmi páči. Niekedy dofarbujem svoje kresby počítačom, ale tá ruka je tam vždy, ešte stále som sa nedostala k úplnej digitalizácii. Takže myslíš si, že počítačová technika vôbec prekáža komiksu a ilustráciám všeobec? Určite nie. Práve naopak, myslím si, že prospie, lebo je to veľká výzva. Ako nemyslím si, že by niekto, kto nedokáže niečo nakresliť, vedel to spraviť v počítači. Ale skôr mi je to taký ako proste, čo by sa povedalo, vyšší level, hej.
neviem, no. Mňa to láka celkom, aj keď nie som v tom celkom doma, ale verím, že sa tým dá určite veľa vecí zaujímavých spraviť. Jej práce navonok jednoduché, ale plné zmyslu pre detail a vtip často spĺňali aj úžitkovú funkciu. Mohli ste ich vidieť na plagátoch a obaloch hudobných projektov. Dnes sa s jej kresbami stretávame vo Vzlete. Vďaka svojmu originálnemu štýlu získala prvú cenu za ilustráciu rozletov na tohtoročnom stretnutí pod Lipami. Ja som svoje práce dala do Vzletu, ďakujúc Stevanovi Lenhartovi, ktorý ma oslovil, že či by som nechcela ilustrovať rubriku mladých literátov, hej. A neviem, musím povedať, že ja som proste vybrala nejaké svoje kresby, že bola by som rada uverejniť vo Vzlete, samozrejme, že super. A tú cenu, tak to som úplne že nečakala, bola som veľmi prekvapená. Akože prvom rade, pretože nebývam tu, bývam v Bratislave, tak som sa cítila tak outsidersky, že ani som si neprišla pre tú cenu si ju prevziať. Ale bola som veľmi rada, každopádne, že ma to veľmi potešilo. Tá porota, ja myslím, že ten hlas poroty bol asi hodnotný. Veľmi ďakujem. A kde tvoje práce môžeme sledovať naďalej? Ako som spomínala, kúpte si nový kvartál, pohľadajte ho. A okrem toho neviem, no. Hľadajte ma niekde vo vedľajších uličkách. A možno bratislavských alebo kovačických. Aj. A možno, neviem, možno v nejakej blízkej budúcnosti hrozí nejaká mini výstava v Pančeve, v galerii Elektrika. Kto vie, kde je, nech sa zastaví, je to super priestor. Týmto spôsobom Ivana obohacuje mladých ľudí a svojim osobným príkladom im ukazuje cestu k sebarealizácii. Jej umelecká dráha zanecháva výraznú pečať v svete ilustrácií.